Čaute, ja vás vítam pri tomto videu. Je to správa, pretože natočil som video, druhú časť Pet Simulatora, ale nepostrihal som to, pretože už som dneska spravil veľa videí. Sice vyšli iba 4, no 2 krátke alebo 3, ja neviem, ale že 2 dlhé proste iba vyšli a to je všetko. No, tak som spravil ešte 2 na piatok, pretože piatok, sobotu a nedeľu proste nebudem môcť byť pri počítači. Tak som si to pretočil, 2 videá na piatok a zajtra mám ešte časy pretočiť 2 videá na sobotu a 2 videá na nedeľu. Takže to je správa, prečo to video nie je postrihané a je tam napísané, že som natočil 2 videá. No proste, že som natočil veľa videí, na začiatku správam, pritom som v ten deň vlastne natočil žiadne. To je všetko a čaute.